ako riešite, alebo ako si spríjemňujete pracovné voľno? Keď je deň pracovného pokoja, že čo vtedy robíte? No tak, ťažká otázka, to je tiež taká na zamyslenie, ale... A tak väčšinou sa idem tak previesť na ovce, pozrieť rodinu a také one záležitosti, čo sa dajú. Teraz cez zimu toho sa nedá čo veľa robiť. Tak. A stalo sa vám niekedy, že bol deň pracovného pokoja, napriek tomu váš zamestnávateľ vám nechcel dovoliť, aby ste mali voľno? Akože áno, ale tak ja kvázi pracujem ako na plný úväzok, takže keď zamestnávateľ povie, aby som išiel do práce, tak idem do práce a sú za to príplatky, tak oplatí sa. A keď vidíte dopredu, treba, že je tam nejaký deň pracovného voľna, tak mali ste už niekedy tak aj, že si si naplánovali konkrétne, že vďaka tomu dňu ste niečo urobili navyše, čo by ste bežne ako treba z neurobili? No akože áno, určite áno. No, s kamarátmi sme si išli sadnúť, alebo takéto ďalšie veci, ako dá sa. Alebo po prípade niečo spraviť na aute, čo treba. Tak. A ste sa registrovali, že má byť teraz o pár dní pracovného dní voľna, od pracovného má byť menej, dokonca deň ústavy, teda sa zvažuje, že to bude deň, kedy sa bude normálne pracovať. Aký máte na to názor? No, ako mne to zatiaľ nevadí. Ako, ja s tým zatiaľ problém nemám, lebo ako nemám ženu, nemám rodinu, tak dá sa, ako pre mňa ešte. A keď vaši rodičia, treba, keď si boli dieťa, vaši rodičia mali takto deň voľná, alebo zraz museli ísť do roboty, riešili to u vás doma nejako, alebo vyjadrovali sa k tomu nejako? No, absolútne nie. Alebo že by plánovali presne práve vďaka tomu, že sú tie dni voľná, že naplánovali nejaký výlet, alebo niečo podobné, ani to nie? No, akože to áno zase, ako, ale to mám iba 2 dny voľná, to sa neoplatí veľa čo plánovať zase. A trebárs, keď je trebárs ten jeden deň voľna, tak ako berávate si k tomu nejakú dovolenku a využívate to tak, že si urobíte vďaka tomu nejaký dlhší výlet? Ako dovolenku zatiaľ nechcem riskovať. Ako, lebo prečo? Ako si spríjemňujete pracovné voľno? Tak určite prechádzky, niečo, sem tam sa podarí aj do kina ísť. Tak, ako bežný človek. A nemáte problém s tým, že teda zamestnávateľ by chcel, aby ste pracovali napriek tomu, že teda pracovné voľno? Nie, viete čo, nie. Ja opatrujem, ja mám syna chorého, ja opatrujem, takže je tam určite nejaké voľno, ale nie je tam nejako extra veľa času. A keď ste pracovali, tak ste mali s týmto skúsenosť, že museli ste byť treba z práci počas takýchto dní? Ale áno, aj stalo sa. A mali si za to nejaké príplatky, alebo ako to fungovalo? No, v tej dobe neboli príplatky. A keď sa opýtam ešte, treba, keď viete, že bude nejaké pracovné voľno a zladíte sa s rodinou, tak vtedy plánujete niečo väčšie? Ale áno. A čo napríklad? Tak vždy sa nájde nejaký relax, ale určite, keď sa stretne celá rodina, tak vždy nejaká aktivita sa nájde. A sledujete aj to, že má byť teraz menej dní pracovného voľna? Áno, postretla som. Áno. A čo na to hovoria tí vaši blízki, alebo teda tí, ktorí pracujú okolo vás? Viete čo, no je to také, no, že malo by to ostať, to čo je. Mohli by teda nechať tie pracovné dni voľna. Už ste vraveli, že máte teda asi vek dôchodku, ale ako ste si spríjemňovali pracovné voľna, keď ste pracovali? Tak, z práce do práce. Som dom staval. Jednom som opravil, potom som si nový postavil a tak. A keď teraz je napríklad pracovné voľno, tak ho aj prispôsobujete tomu, že keď vaše deti majú trebárs voľno pracovné, že vymýšľate nejaký program si na tieto dni? Hráme sa s deckami, no. Zraz mám vnúčku, tá mala v nedeľu pol roka, no mám, ja to mám 10 vnúkov a jednou pravnúča. No. Čiže keď sú také dni voľná, tak vlastne... Keď som s nima, tak sa pohráme. A vymýšľate nejaký program, treba nejaký taký cieľený? Ono, tie deti vás na to sami navedú. Dneska chodia do škôlky, to čo sami, poďme to zmeniť a tak. A čo naposledy? Do čoho vás natiahli? To niekedy také hlášky pustia, že to je šťastne. To by musel dať furt natáčať, ako natáčať terazdy. A čo ste naposledy natáčali s deťmi? No však, keď voláčo, buď voláčo povie, alebo poďme to vrátiť sa nazad a poďme to natočiť, ona to dcera má ten mobil a to ja mám obyčajný.
A si to potom s nimi pozeráte a smejete sa? No, oni to natočia, potom to stiahnu a robia z toho film alebo fotky vyrobia. A si to skúšali s nimi? Či len prizeráte sa? Nie, tak keď oni vlákajú také grimasy, srandy robia, tak sa pripomín takto no, s nimi a oni nás odpodia. Keď majú vaši doma deň pracovného voľna, hej, že teda môžu zostať, nie idú do roboty a sú doma, ako s týmto dňom narábate? Čo si naň naplánujete, trebárs? Hrá sa na počítači. No, každý víkendový deň. Ideme von a ideme na takú prechádzku. A nie je také, že treba vám preto predĺžia dovolenku, alebo idete na nejaký výlet, na ktorý by ste normálne nešli? Nie. Raz som to zažil. A kde ste išli? Ako ste to využili? No, my sme išli ako keby na posledný deň školy. Posledný deň školy som už išiel na dovolenku. Ale to asi nebol deň pracovného pokoja, či bol? Neviem, asi sa ťa pamätám. Moji rodičia mali asi dovolenku. A keď je také, myslela som, že aj teraz napríklad sa hovorí, že v deň pracovného pokoja deti nejdú do školy. A teraz som počula, že prídete o takýto deň, že čo na to hovoríte? Že nebudete mať, budete mať o jeden deň možno menej prázdnin alebo voľna zo školy? Mne to ešte tak nevadí. Mne to nevadí. Ani mne.